Drahí Slováci, tak toto je škandál ako hrom. Včera bolo výročie, teda 25.4.1836 vystúpili Štúrovci na hrad Devín. Včera si túto udalosť išla pripomenúť Matica Slovenska s 11 študentami evangelického gymnázia spolu s evangelickým farárom. Prišli na hrad Devín a tam im správca oznámil, že je zakázané používať slovenskú zástavu v areáli hradu Devín. Je to nahraté, môžete si pozrieť toto škandalózne video. O tyče ide. Lajku si môžete dať. Dajte si lajku a tyče nesmie. Lajku, nech sa páči. Lajku môžete. Určite. A toto rozhodol. Riaditeľ, teraz je aj o vedenie hradu. Aj to isté sme mali v nedeľu. Dobre, čiže riaditeľ zakázalo nosiť na Slovensku štátnu. Ešte raz, nebudem. Zastavu si môžete nechať, dajte dole tyče iba. Nič iné. Môžete používať zastavu. Tyče. V popise k tomuto videu Matica Slovenska uvádza: Prinášame vám avizované video z konfrontácie na hrade Devín, ktorá sa týkala problému matičnej, štátnej a evangelickej vlajky. Tie, prípadne iné vlajky, sú podľa nových pravidiel na hrade Devín povolené iba bez tyčiek, ktoré by potenciálne mohli ohroziť iných návštevníkov hradu. Záznam bol vytvorený v priestore hradu Devín, ktorý je pod správou magistrátu mesta Bratislavy. Účastníci konfrontácie boli informovaní, záznam je vo videu, o vytvorení audiovizuálneho materiálu za účelom vysvetlenia, z akého dôvodu nemôžeme mať so sebou na hrade Devín štátny symbol, teda zástavu Slovenskej republiky. Ten text je zaujímavý z toho hľadiska, že vlastne tá jeho druhá časť popiera tú prvú, v ktorej jasne uvádzajú: podľa nových pravidiel na hrade Devín povolené iba bez tyčiek, ktoré by potenciálne mohli ohroziť iných návštevníkov hradu. Na konci sa píše, akého dôvodu nemôžeme mať so sebou na hrade Devín štátny symbol, teda zástavu Slovenskej republiky. Zorganizovali ste dnešnú akciu ako keby na protest toho usmernenia pána Mikulca. Aké ste mali odozvy na túto iniciatívu? Tak ešte pár hodín dozadu pán Valo povedal, že nič sem nepustia so zastávami nikoho, lebo že vraj sú to nebezpečné predmety, čo je absurdné, že niekto považuje zástavu Slovenskej republiky za nebezpečný predmet. Pán predseda, ako vnímate ten prípis o usmernení ministra Mikulca, že na deň víťazstva nesmú byť na oslavách zástavy hymny? Prosím už, im doprajme ešte tých pár minút slávy a robme si aj tak, čo chceme, pretože my si tie vlajky zajtra doneseme aj na Slavín. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí. Tak ako vnímate usmernenie pána Mikulca, že na oslavy dňa víťazstva nemôže hrať hymna, nemôžu byť zástavy? Viete čo, ja už neviem, čo mám k tomu povedať, proste táto vláda je takým sklamaním, že každý sa už teší na voľby a to, čo už oni hoci čo teraz povedia, nikto to neberie vážne. Rovnako nesmieme dovoliť incidenty typu, pre ktoré bolo toto zhromaždenie zvolané. Nikto nemôže zobrať Slovenkám a Slovákom pre Boha slovenskú vlajku.
A kto to rozhodol o tých tyčiach? Pani riaditeľka v múzea v My Bratislavskom? máme vnútorné pravidla, nesmú byť vo vnútri žiadne tyče, bicykle, kolobežky, čokoľvek, nič. Tie tyče iba. O nič iné nám nejde. Viete, však my nie sme tu politická strana, ani nejaké združenie, ani motorkárov, alebo kto tu bol. Ale ten minul si nám chcel Ešte raz, ukázať. my sme Aha, áno. Pokiaľ ide o hrad Devín, tá kauza je známa. My sme rok dozadu bojovali s progresívnym vedením mesta, pretože Matica Slovenská chcela, tak ako sa to každý rok robí, od čias v podstate Štúrovcov je tradícia, že sa vychádza na hrad Devín. Vtedajší magistrát, teraz ešte tento existujúci, zakázal tam priniesť vlajky Slovenskej republiky. Matica o tom jasne reportovala. Následne ja, vzhľadom na to, že kopu ľudí bolo pobúrených, sme urobili výstup na Devín. Ešte pár hodín predtým nám avizoval magistrát, že nás tam s vlajkami Slovenskej republiky nepustia. A vtedy som povedal, že ak budem niekedy mať možnosť do toho niečo hovoriť, tak určite otvorím tému, aby táto dominantná strategická kultúrna pamiatka sa vrátila do rúk štátu, aby progresívne Slovensko, ktoré vedie mesto Bratislava, neurčovalo, že kto si tam môže a nemôže zobrať vlajku Slovenskej republiky.